Radi by sme vás vyspovedali pár otázok, čo sa týka aj tohto areálu krásneho. Sice v dnešnej dobe už to trošičku vyzerá inak, ale určité veci sa podnikajú, aby bola jeho záchrana. Tak by som bol rád, keby ste nám vy o tom niečo povedali, ako to bude vyzerať. No, ono má síce honosný názov, toto miesto Národné cross centrum, len ono asi priamo to stredisko nesplňa priamo ten význam toho slova alebo toho názvu toho Národného cross centra Sverepec. Dobre si povedal, že je tu zašlá sláva. My dnes žiaľ organizujeme v tomto veľmi dobrom prostredí pre motocross ako úrovenom len národné majstrovstvá. V tomto roku, v roku 2015, by sa tu mali konať okrem iných podujatí len dve podujatia medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky v motokrose, jednotlivcov a družstiev. Sú tu plánované tieto dve podujatia. Čo sa týka samotného Sverepca ako takého, priaznivci motokrosu si ho pamätajú ako dejisko celej rady, celej desiatok svetových podujatí, či už v motokrose, ale aj vyvrcholenia 6-dňových motocyklových súťaží. Žiaľ, dnes tomu tak nie je. Naše svetové podujatia sa konajú v Šenkviciach a tu nemáme organizátora, ktorý by dokázal pripraviť takéto podujatie v tejto skutočne perfektnej trati, a to ty, Tomáš, vieš najlepšie, že tá trať, aj keď je to trať osadená do prírodnej scenérie, je to klasická motokrosová trať, ale stále má svoje vynikajúce parametre a svojho času patrila medzi najlepšie na svete. No problémom tu je to, že je tu celá rada majiteľov, či už pozemkov, či už objektov, či už parkoviska, či už reštaurácie, a proste nie je v silách motocyklovej federácie, nie je v silách ani tých ľudí, ktorým na tom veľmi záleží, aby sme to nejako zjednotili a dostali sme to pod jedny krídla. Ten stav by bol úplne ideálny. Takým môjim snom je, keď vychádzam zo skutočnosti, že na Slovakia Jaringu máme stredisko pre cestné preteky motocyklov, pre skútre, tak tu mať stredisko pre slovenských offroadových pretekárov, či už triálových, motokrosových, endurových. A naviac sú tu priestory, ktoré by spĺňali všetky predpoklady na to, aby tu mohlo byť aj sídlo Slovenskej motocyklovej federácie. Myslím si, že nebavíme sa len o tej trati, ktorá je veľmi krásna, členitá. Myslím si, že každý si ju dobre pozná. Čo ja sa stretnem vo svete na rôznych závodoch, tak každý sa ma hneď spýta Sverepec. Takže sa tak milo usmiem, hovorím, keby ste prišli teraz, by bolo asi do plaču z toho Sverepecu, ale vidím, že sa aj snažíte aj nejako tomu pomôcť vlastne tej záchrane toho areálu, ale má to veľa háčikov, zádrhelov, takže nie je to až také jednoduché. Podľa mňa to je veľká škoda, pretože ten areál sám o sebe je krásny a takisto sa nebavíme o tom prístupe jednoduchom, v podstate tých budovách polifunkčných, dalo by sa to využiť či na závody. Vieme dobre, že tu bolo stredisko vrcholového športu, čo si ja pamätám ešte kedysi dávno, síce som bol malý prcko, ale je to škoda, že to takto zaniká v podstate. Takže ako to vy vidíte do budúcna vlastne? No, keď sme sa dozvedeli, že je tu záujem zo strany obce, ktorá je 50% spolumajiteľom tohto Národného cross centra, že je tam záujem o odpredaj svojej časti, tých 50%, tak táto bola starostom vyčíslená na čiastku 240 000 eur. My takýmito prostriedkami nedisponujeme. Náš ročný rozpočet, to priaznivci a naši členovia vedia z informácií, ktoré sú na stránkach Slovenskej motocyklovej federácie, ale aj na stránkach ministerstva školstva, že náš ročný rozpočet sa pohybuje okolo 130-140 tisíc, a to do toho započítavam aj dotácie na významné športové podujatia. Čiže to je okolo 100 000. My nemôžeme si dovoliť z tejto čiastky dať celú, alebo polovičku, alebo tretinu obci za to, že teda tu budeme môcť niečo robiť. My máme tie aktivity tu prekryté zmluvou s majiteľmi, ktorá nám umožňuje poriadať tu podujatia bezplatne, čiže bez nájmu, musíme si zaplatiť energie, ale musíme zaplatiť nájom tej jednej časti tých majiteľov, a to sú tí majitelia pozemkov, ktoré tu sú nevysporiadané a sú v súkromných rukách. My keď sme sa dozvedeli túto skutočnosť, tak sme začali podnikať kroky, ktoré by smerovali k tomu, aby sme takúto čiastku zohnali a aby sme sa vedeli stať, keď nie je úplným, ale aspoň čiastočným majiteľom. To ma zaujímalo, že či aspoň nemáte alebo nehľadáte nejakých motokrosov chtivých investorov, ktorí by vlastne sem naliali tie peniaze, ale za účelom nie len
nejakej zmeny toho areálu na nejaké podnikateľské účely, ale v prvom rade sa bavíme v podstate o záchrane motokrosovej pýchy Slovenska. Hej? Áno. Tak ako iné národné športové zväzy, biatlonisti majú svoj krásny areál v Osrbli. Fotbalistom sa dostávajú prostriedky na to, aby si zrekonštruovali, prípadne vystavali nové fotbalové štadióny. Mohol by som pokračovať ďalej. A je ich niekoľko, haly. Že vás prerušujem, nebavíme sa len o jednom v podstate. Presne tak. Aj my by sme chceli mať takýto stánok a ten stánok je hotový. Je postavený síce za socializmu, ale svojimi parametrami predbehol dobu a stále je pre nás určitým lákadlom a každý, kto sem príde, tak každý, kto si tu zajazdí, tak chce jazdiť v tom Sverepci a už vracame sa k tomu, že ty vieš najlepšie, aké je to dobré prostredie. Aj tým, že sa tu postavila tá diaľnica, je to na hlavnom ťahu. Čiže má to tie parametre, o ktoré nám ide. Požiadal som všetkých kompetentných, od ministra školstva, cez premiéra, cez plnomocnenca vlády, cez krajské úrady, proste o pomoc pri riešení tohoto problému. Zatiaľ nemôžem oznámiť nič radostné, že by sme nejako pokročili. Ani organizovanie nejakého významného podujatia by to asi neprestrešilo. My sme tu dostali určité prostriedky finančné, ministerstvo školstva nám sem dalo dotácie na rekonštrukciu a takú revitalizáciu toho areálu, lebo on dlhú dobu bol nefunkčný. Keď sa stávala diaľnica, tak vtedy 9 rokov ten areál bol nevyužitý. A potom, keď v roku 2005 sme robili 6 dňov v Považskej Bystrici, tak sme dostali prostriedky, ktoré sem išli. Potom pri 2 majstrovstvách sveta sa dostali nejaké finančné prostriedky, ktoré takisto tu boli preinvestované. Či už na záchranu tej budovy ako takej, ale aj na zmenu konfigurácie trate, ozvučenie, zavlažovanie, proste celá rada investičných akcií. Oživiť, samozrejme. Takže sa nám to podarilo sa nám to, tie prostriedky sme tu dali, tá trať je pripravená, ale stále tu chýba to hlavné, že nie sme tu pánmi, nie sme tu vlastníkom, stále sme v područí niekoho, stále sa niekomu musíme prispôsobovať, proste hľadať nejaké kompromisy. Takže môj sen, a myslím si, že to nie je len môj sen, ale také želanie všetkých priaznivcov či motokrosu, endura alebo vôbec členov Slovenskej motocyklovej federácie je dostať sa sem, mať to pre Slovenskú motocyklovú federáciu. Takže v podstate ono to vyzerá, že jednoduchšie je skôr to zatvoriť, všetko nechať tak a proste niekde sa pobrať a budovať zase niečo nové? No, ten stav, zase musím sa odvolať na to, že teda ten, kto to sleduje, tak vie, že my využívame na významné športové podujatia iné areály. To som sa chcel spýtať, lebo máme areál si v Šenkviciach, organizuje každoročne v posledných rokoch podujatia majstrovstiev sveta MX3. Nie, že by som chcel, aby sa im ubralo toto podujatie, ale prečo by sme nemohli striedať napríklad, alebo dokonca zorganizovať 2 podujatia, keď máme takéto areály. Tento areál si pamätajú všetci závodníci, ktorých stretnem, sú to veteráni od Johna Vandenberga, dokonca som sa stretol s Rogerom de Costerom, ktorý sa automaticky hneď prvú vec opýtal na Sverepec a proste každý jeden človek. Pamätajú si to, majú to vrité do pamäti, veľmi krásny areál, takže myslím si, že my mali by sme sa trošičku nad tým zamyslieť, aj keď to zamyslenie nestačí a nejako skúsiť tých ľudí presvedčiť alebo nejakým štýlom, aspoň aby sa to vysporiadalo a dalo sa to na správnu mieru, aby to mohli my, motokrosári, v podstate využívať a myslím si, že je kopu ľudí, či sa týka motokrosu, endura a samozrejme, ako ste vyspomínali, by sa tu dali spraviť rôzne podujatia pre trial, či už offroady, jeepov, kamionov, rôzne závody, ako na iných tratiach sa to bežne robí, čiže multifunkčný areál z toho vybudovať. Určite. A tam je aj rezerva v tom, že by sa dali získať aj finančné prostriedky pre nájmom trate, pre okolité federácie, na tréningy a tak ďalej. Jedným slovom, tento areál má skutočne veľký potenciál, ktorý nie je využitý. To musíme jednoznačne povedať. My sme si toho vedomi na federácii, ale zároveň máme ruky zviazané tými možnosťami, ktoré tu sú. Ak niekto z ministerstva školstva, ak niekto z vlády, ak niekto z vedenia športu na Slovensku nepovie, že tento areál treba zachrániť pre motocyklový šport na Slovensku, a tak proste nevidím priestor v tom ekonomickom prostredí, v ktorom sa nachádzame, získať také finančné prostriedky, aby sme si to mohli odkúpiť. A bavíme sa o jedinom areáli, ktorý máme v takýchto rozmerov na Slovensku. Nebudem dehonestovať od organizátorov, či už Šenkvic, Mijavy a Veľkých Húheriec a proste ostatných organizátorov, ale bohužiaľ nemôžeme to porovnať s tým Sverepcom, pretože to je úplne iná dimenzia. Takže asi by sa mali ľudia spamätať tuto aj z okolia a trošičku k tomu nejak pristupovať inak a napomôcť tomu, si myslím. Áno, áno. Máme si, myslím, v tomto smere rovnaký názor.
Hovorím, tá snaha z našej strany je tu, ale tiež naše možnosti sú obmedzené. Samozrejme. Ďakujeme.